Čaute a vítajte pri novom videu. Dnes spolu ideme do starého mesta v Bratislave, ideme sa prejsť a ideme pofotiť nejaké fotky. Beriem so sebou na prechádzku môj nový fotoaparát, ktorý som si kúpil pred pár týždňami a je to 10-ročný Lumix GX80. Prečo som si tento fotoaparát kúpil, aké sú jeho výhody a nevýhody a ako fotí, to zistím v dnešnom videu. Vonku je krásne, takže sa idem trošku prejsť a pofotiť nejaké fotky v meste. Takže usaďte sa, toto video bude také celkom relaxačné, vyčilované, bez nejakého zbytočného rozprávania, takže kľudne si ho pustíte do pozadia a poďme na to. Môj prvý záber som spravil v podstate pár metrov od môjho bytu. Nie je to však žiadny prelomový záber, ale skôr iba taký záber na zahratie. Avšak takmer hneď oproti cez cestu som si všimol zaparkovaný tento veľmi starý retro Volkswagen a vedel som, že ho jednoznačne musím odfotiť, pretože už ho nikdy potom nemusím vidieť. Takže toto je prvý záber, ktorý som spravil. Celkom jednoduchý, ničím zaujímavý. Išiel som však na druhú stranu bližšie a zachytil som toto auto aj zbližšia. A toto je prvý záber, ktorý som spravil. Moc sa mi nepáči, pretože je tam celkom rušivý ten autobus, ktorý prechádzal okolo, rovnako ako aj tá motorka popredí a človek moc ani nevie, že na čo sa má vlastne pozerať. Tento je už trošku lepší a páči sa mi, že tam nie je žiadny nejaký rušivý element. Páčilo by sa mi, keby napríklad ešte po tej ľavej strane pri aute prechádzal možno nejaký človek, nejaká osoba. Doplnilo by to tam trošku ešte taký zaujímavý element. Ale s touto fotkou som celkom spokojný a celkom sa mi páči. Tento záber je OK, ale nie je ničím špeciálny, takže asi tak, poďme ďalej. Tu sa mi veľmi páčilo, ako ten tieň a tá striežka robia také vedúce línie, teda leading lines a ťahajú oko pozrieť sa tým smerom, ako ide chodník a zároveň tie stromy a autá na tej ľavej strane tiež vytvárajú akoby taký pás, že ťahajú oči pozrieť sa tým smerom toho chodníka. Páčil by sa mi tento záber asi viac, keby bol v obraze ešte nejaký človek, ktorý, ako možno môžete na fotke vidieť, z diaľky prichádzal bližšie ku mne, takže som chvíľku počkal a vznikol tento záber. Celkom som s ním spokojný, aj keď mohol som ho vyfotiť trošku skôr, keď ten pán nebol až tak moc na hrane fotografie, ale celkovo som s touto fotkou celkom spokojný. Ako som kráčal ďalej cez zastávku električky, tak som si všimol, ako tam matka bežala so svojím dieťaťom, aby stihli električku, ktorá prichádzala. A ja som mal v ruke nachystaný fotoaparát, takže som ich rýchlo nenápadne cvakol, pretože mi to prišlo celkom cute, ako spolu bežali. A toto je výsledná fotografia, s ktorou som veľmi spokojný a veľmi sa mi páči. Páčia sa mi tie farby, ten moment, ktorý som zachytil a celkovo tá atmosféra a moment, ktorý táto fotografia zachytáva. Ďalej som sa presunul do medickej záhrady a zaujala ma tam táto lavička, na ktorej boli položené vankúše a akoby pozývali okolo idúcich sadnúť si na ňu a užiť si tento pekný slnečný deň. Prišlo mi to pekné, zároveň sa mi páčili tie tiene, ktoré vytvárali stromy okolo tej lavičky a tým, že je tá lavička biela a všetko okolo bolo zelené a takisto v tieni, tak tam pekne
bola výrazná a takto som ju zachytil. Poďme si však povedať niečo o tomto fotoaparáte, ktorým som tieto fotografie zhotovil. Je to 10-ročný Lumix GX80 so 16 megapixelovým 4/3 senzorom a kúpil som si ho ako alternatívu k Fujifilm X100V. Na tomto fotoaparáte použijem objektív 14 mm f2.5, čo je vlastne ekvivalent na full frame 28 mm objektívu, čo je za mňa ideálna vzdialenosť na takéto street fotografie. Tu ma veľmi zaujali tie dvere a graffiti okolo nich na tejto stene a hlavne sa mi páčilo to, ako slnko svietilo na túto striežku nad dverami a vytváralo takýto zaujímavý tieň, ktorý vlastne padal smerom dole. Už mi tu chýbalo iba nejaký človek, ktorý by prechádzal popred tieto dvere, čo som chvíľku počkal a nakoniec ten človek kráčal a tu je tá fotografia. Možno by som bol spokojnejší, keby ten človek možno, že sa pozrel na mňa, alebo som ho zachytil v trošku inej pozícii kráčania. Kráčal som však smerom okolo môjho barbera, kam chodím a mali otvorené okno, takže som ich tam takto vnútri cvakol, keď som kráčal okolo a toto je teda fotografia, ktorá z toho vznikla. Táto fotka sa mi veľmi páči, aj keď naozaj nie je ničím nejako zaujímavá, ale páčila sa mi tam tá tehelná stena a múrik na ľavej strane a zároveň sa mi páči, ako som zachytil zrovna moment, kedy ten pán vychádzal s týmto psíkom na ulicu. Fotka je v pohode, ale nie je ničím zaujímavá. Fotka je v pohode, aj keď nie som si úplne istý tou kompozíciou. Mohlo by to byť trošku lepšie a myslím si, že na tejto fotografii som to napravil a veľmi sa mi táto fotografia páči. Páči sa mi, ako tam vynikajú iba tie oblečenia na vešiaku a ten pás slnka, ktorý prechádza obrazom. Som s touto fotografiou naozaj spokojný. Toto je fotografia z druhej strany a je OK. Táto fotografia sa mi celkom páči, nie je ničím nejako zaujímavá, ale páči sa mi tam tá silueta toho muža, ktorý si tam iba tak sedel a relaxoval. Túto fotografiu milujem. Toto bolo už na ceste smerom domov, kedy som čakal na prechode prechodcov a tento typek stál predo mnou, fajčil cigu, mal na ušiach slúchatka a mal taký vintage vibe s tým jeho účesom a všetko. A vedel som, že to musím zachytiť, takže na ručky som ale zaostril na ten autobusík, aby tá osoba bola rozmazaná a dávala na tej fotografii iba taký pocit prítomnosti, ale nie však hlavného subjektu. Táto fotografia sa mi celkom páči, je to budova pošty v okolí, kde bývam a nikdy som ju poriadne neodfotil. No teraz, keď som kráčal po druhej strane cesty, tak som videl víziu na túto fotografiu a snažil som sa ju takto symetricky zachytiť a teraz s lesnou fotografiou som celkom spokojný.
Toto je ešte jeden záber na tú istú budovu, iba pohľad hore a páči sa mi tá symetria v tomto zábere, kedy je budova presne v strede, sú tam rovné čiary, ktoré vznikajú na tých balkónoch a zároveň tá modrá obloha v pozadí. S týmto záberom som veľmi spokojný. Moja prechádzka sa však už blížila ku koncu a tu sú teda ešte nejaké zábery, ktoré som odfotil počas dneška, ale aj počas iných dní na tento fotoaparát, teda pre ukážku toho, čo je možné z takéhoto fotoaparátu dostať. A teda to je zatiaľ všetko z tohto videa, rovnako ako aj z tejto prechádzky. Dúfam, že sa vám takýto typ videa páčil a že ste si užili túto prechádzku mestom, zároveň aj tieto fotografie, ktoré som nafotil. Takže vidíme sa čoskoro pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a čaute.